No a potom to počas dňa pokračuje, už sa potom papá, viac a viac sa papá. A ďalšia úloha práve bola, že my sme nachystali také zvláštne chlebíčky. Zvláštne chlebíčky znamená, že pozrite sa, takto to nejak vyzeralo s tými chlebíčkami. Že na chlebíček si musel dať náš divák aj horčicu, aj cviklu, aj feferónku, aj slanečka, aj surové vajíčko, ale nesmela chýbať ani čokoládová a čučoriedková poleva. Proste všetkého chuť. Bol to taký chlebíček. Čo myslíte, koľko sa mu ich podarilo zjesť bez toho, že by teda prestal? Nebolo to na čas. Naozaj trvali sme na tom, že z každej tej ingrediencie tam niečo musí byť. Skúste uhádnuť, koľko ich zjedol. No. Takéto chlebičky veľkonočné. Tak pozrite sa, dobrú chuť. Mladý pán, pozrite sa za seba, všetko je pre vás. Ingrediencie, natriete si pekne chlebíček obložený horčicou, cviklou s chrenom, uhorku, feferónku, slanečka, či čo to je. Zalejete to pekne čučoriedkovou a čokoládovou polevou a navrch si dáte ešte vajíčko a hľadáme, koľko týchto obložených chlebičkov zjete. Aký je rekord? Nech sa páči. Nemusíte šetriť. Wow. Ten bol hladný, podľa mňa. Súdny. Tie papričky. Tak, pekne si urobíme obložený chlebíček. Tak, vidím, že slobodný, že? Áno. Stravujete sa sám pekne, tak čo si sám neurobíte, nemáte. Krásne, poriadne to, no ale to vám ušlo. Tak, a idete papkať. Dobre, dobre, vyzerá to dobre. Dobrú chuť, šup to tam. Krásne. Papajte, papajte. To som čakal. Ale vyzerá spokojne. Áno, áno. Dobre. Zatiaľ. Tak jeden. Tam už to je do večera. Tie vajíčka najťažšie s vami idú. Tak skúste teraz, aby nám neušlo. Aby divák videl, že si dáte aj vajíčko na to. Tak, dobre, podržte. A šup to tam do pusiny. To je Môžete si dobrotka. čupnúť tomu kľudne. Tak. To je ono. Potles pre vás. Aké sú? Dobre. Polevu ste si dali? Nezabudli ste? Dajte tam tú polevu ešte. No, aj čučoriedkovú. Tak. Vynikajúce? Ty by ste dobrý kuchár, no. Ráno dobre. Chutí, no. Druhý. Koľko dáte? Posledný. Posledný? Ja si myslel, že 10 dáte, nie? Ste hovorili, že 10 dáte. Nie. Vám nechutí? Chutí, ale už som plný. Je to síce. A čo vám najviac chutí na tom? Tá čokoládová poleva, nie? Ten chlebík. Aj, ale tie feferónky. Tie sú najlepšie? To cítiť ešte dlho potom. Áno. Úsmev. Úsmev. Dobre, máte aj tempo. Je to zatiaľ veľmi dobré. Ale Poďte. už bojuje. Nech sa páči. 6. Dajte ešte. Aspoň, tak aké máte šťastné číslo? Aspoň 13, nie? 3. Máme 6, tak dajte 7. Nedáte 7? Určite, pokušiteľ. ale to musí byť rekord. Dajte ešte, to dajte 7. 7, tak ako je dní v týždni. Ne, To je, koľko máme dní v týždni? 7, ale už určite nie. Ale však vy ste dobre motivovaní, za každý máte nejaké peniaze, viete o tom? Čo? Áno, ale nie, ďakujem. Určite? No, už som ho neprehovoril. No, tak Ja som myslel, že bude väčší jedak. Že by sa to tak pustil. No začal povedzme si, chlapi, ja tých riadne. chlebičkov zjem teda Nie, v viac. pohode. To jedávame. To by som rád videl. Ale možno trošku iných, no. S tou šunčičkou a tak. Áno. Ako ste typovali? No, ja asi veľmi zle. 15, no. Ale... Dobre. Uhádol. Gratulujem. Mirko sa poučil, však.